Takže čaute, to je tretí vlog a tento bol taký špeciálny, lebo idem vám ukázať môj dom, takže nebudeme mať nad ksicht, až som pri konci, takže idem vám poukázať vrch domu, máme dvojposchodový, OK? Tak pozerajte, to je také špeciálne, pozerajte, dobre, čaute zatiaľ. Takže toto je môj počítač, tuto ja kamerujem, vždycky tu si mohli vidieť dva vlogy, tu vedľa takto dvere, tuto máme mikrovlnku a také, tu stolík, dres, tuto je taký pekný výhľad ven, to je špajza, to je nič, to je iba bordel, tak, teraz ideme na chodbu. A tak, no toto bude také špeciálne, takže vám poukazujem môj dom. Tu mám dvere. Také. Tu je vecko. Zvadla. Tak, neviem. Tuto je obývačka. Tu je ešte vysávač. Čau, Robert, jak sa máš? Dobre. Tu je telka. Tuto sa presťahujem do našej izby. Tuto je spálňa. Takto. Skrine. Taburetka, zrkadlo. Tu sú okná a dobrý výhľad. Skrinky. Tu sú zhovacie dvere. Tak. Poviem tuto, takto sa ide sem. A tuto vlastne dojete do mojej izby. Tuto kamerujem naše vlogy 4-2. To na takto žijem, tu mám počítač. A tak sa hovorí. No tak. Ja sa tak pomalinky žije toto. A tak, no. Ako ma to baví natáčať tie vlogy. Ak komu sa tento vlog páči, like, koment alebo odber, to je jedno. No a vlog bude asi až za 2 dní. Ale to už bude asi vonku, asi hovorím. Tak, no tak, čaute. Uvidíme sa na budúce.